S bežeckými podujatiami v našom regióne akoby sa roztrhlo vrece. Už túto sobotu odštartuje v poradí 36. ročník Behu galantov. Športoví nadšenci mohli pre svoje zdravie niečo urobiť aj v stredu v Sládkovičove. Uskutočnil sa tu tretí ročník Behu oslobodenia, Behu zdravia. Túto akciu organizovalo mesto Sládkovičovo v spolupráci so základnou školou s materskou školou Karola Kufnera. Športový areál spojené školy sa tak na pár hodín zmenil na malé preteky s vetrom. A je to vlastne beh pre zdravie a zároveň aj beh oslobodenia, lebo Sládkovičov bolo oslobodené 31. marca. Akcie sa robia aj v podobných mestách, takže si myslím, že je to veľmi prospešné. Jednak deti to pozbudí viacej k športovaniu. Samozrejme, deti potrebujú pohyb. Ja by som doporučil celý rok behať, nielen tento deň, ale tento deň môžu ukázať výsledky, že kto je prvý, kto je druhý. A samozrejme pre tých ostatných je to pozbudenie, že keď v tomto roku nebol som prvý, tak na budúci rok aby som bol lepší. Bežalo sa mi veľmi dobre, tak som sa prezdušila, ako by som niekedy žila vetre. Trošičku som zadýchaná. Výborné, super. Súťažiaci boli rozdelení do 9 kategórií. Prvej súťažili deti z materskej školy, ďalej sa už do viacerých kategórií rozdelili žiaci 1. a 2. stupňa. Táto akcia, hlavne v dnešnej dobe, je to veľmi, veľmi potrebná, nakoľko deti málo športujú. Musíme deti tak vychovať, aby čím viac športovali. Nemoc dobre, skončil som prvý. Ja som bol prvý na začiatku, ale potom som sa s jedným zrazil. Ja som tiež spadol aj on. A skončil som druhý. Ťažko, leda som sa vydýchala. Pevne verím, že nielen tento deň, ale aj iné dni budú športovať viacej. Areál rozširujeme, robíme tu rôzne akcie. Tebe sa ako behalo? Koľko si skončila? Prvá a dobre sa behalo. Predposledný mňa kopli dole. Lukáš Demín, Televízia Krea.